Inflácia ohlodáva úspory Slovákov viac ako rok. Už dávnejšie preto v našej relácii informujeme o zmysluplnosti investovania, ktoré ako jediné dokáže ochrániť peniaze pred znehodnotením. Slováci sú však známi svojim konzervatívnym postojom k financiám. Viac si povieme v relácii Slovník investora. Vítam Martina Kubalíka, finančného riaditeľa investičnej skupiny Proxenta. Dobrý deň, vítajte. Dobrý. Tak sme veľmi konzervatívny národ a veľmi konzervatívne narábame s peniazmi. Zmenilo sa na tom niečo v priebehu času? Stále sme veľmi konzervatívni, stále máme zbytočne veľa peňazí na bežných účtoch. Podľa najnovších štatistík sme stále, bohužiaľ, teda nad úrovňou zhruba 41 miliárd eur, ktoré držíme na bežných účtoch bez toho, aby ich pre nás spracovali, aby nám zarábali. To stále upozorňujeme na to a keď to porovnávame napríklad s predchádzajúcim rokom, tak je tá štatistika trošku lepšia? Tu by som zase bol trošku pozitívnejší. Ak sa pozrieme na ten trend za posledné roky, tak badať, že bežní investori alebo bežní Slováci obmedzili aspoň v nejakej ako takej miere vklady do bank. To znamená, tie zostatky sú stále relatívne vysoké, ale keď si pozrieme, koľko vkladáme na účty, tak je to zhruba o nejakých 500 miliónov menej ako v predchádzajúcom období. Čo znamená, že tieto vklady neležia na bežných účtoch a analogicky teda môžeme tvrdiť, že sa niekde zhodnocujú prostredníctvom investícií. Takže čo sa stalo teda s tými peniazmi, keď teda dali sa nejakým spôsobom, ako sa vraví, do pohybu, teda neležia len tak v bankách? Áno. Zhruba 2 miliardy eur sa presunuli z bežných účtov, kde keď si pozrieme to zhodnotenie alebo ten výnos, úročenie pre klienta je niekde na úrovni blízkej nule, je to v priemere nejakých 0,3%. Presunuli ich do terminovaných účtov, takže zase ležia na bankových účtoch, ale aspoň niečo zarábajú. Ten úrok je tam bohužiaľ stále žalostne nízky, takže tieto vklady nie sú ochránené ani o úroveň inflácie. No a vy ste spomínali, že teda presúvajú to do investovania. Z čoho tak usudzujete? Áno, možno tak tiež tvrdiť na základe štatistík. Ak si porovnáme napríklad rok 2020, kedy bolo umiestnených alebo teda predaných takmer 2,5 miliardy korporátnych dlhopisov, alebo teda aj bankových dlhopisov. A v roku 2022, čiže o necelé 2 roky neskôr, táto úroveň bola dosiahnutá už za prvých 6 mesiacov. A o rok neskôr, čiže v roku 2023, za prvých 6 mesiacov, táto hodnota dosahuje takmer 4,4 miliardy. Takže apetít po týchto investičných produktoch, ktoré vedia priniesť vyššie zhodnotenie, je badať. No to vyššie zhodnotenie ma teda zaujíma, aký je teda rozdiel. Keď sme stále hovorili, že dokonca prerábajú tie peniaze v bankách, tak to úročenie v súčasnosti, aké je v bankách, keď sa napríklad bavíme o bežnom účte a teda pri tom samotnom investovaní. Takže ak zoberieme teda tie bežné účty, alebo k ním kľudne pripojíme aj terminované účty, pretože to zhodnotenie je naozaj len o to zhruba percento vyššie, tak nedosahuje v priemere bežné účty 0,3%, ak abstrahujeme o nejakých extra výhod, ktoré niektoré banky svojim klientom poskytujú, naopak druhé viažu vyššie zhodnotenie nejakými ďalšími podmienkami. Tak bežný účet zhruba 0,3%, terminované účty v priemere v dnešnej dobe pri dnešnej úrovni inflácií a sadzieb Európskej centrálnej banky nedosahujú ani 1,5%, čo je relatívne nízke. Ako sme spomínali, naši spotrebitelia alebo bežní občania sú veľmi konzervatívni, takže tie banky ani nie sú nejakým spôsobom tlačené na to, aby zvyšovali tieto úrokové miery, aby predišli povedzme nejakým vyšším odlivom tej hotovosti, s ktorou oni vedia počítať. Tak sa nepredpokladá v nejakom krátkodobom horizonte, že tieto úroky pôjdu vyššie. Na druhej strane máme zhodnotenie cez investovanie, napríklad veľmi známe už dlhopisy alebo akcie, ktoré prinášajú niekoľkonásobne vyššie zhodnotenie. Ale tu si treba dať veľmi veľký pozor na to, ak teda nie sme nejakí skúsení investori, na výšku ponúkaného zhodnotenia. Príliš vysoké sa rovná buď vysoké riziko, alebo až ideme, teraz diváci určite zaznamenali problémy na trhoch, nejaké podvody, ak to takto zhrnieme. Takže veľmi veľký pozor si treba dať aj na to, aký výnos nám tam sľubujú dané buď investičné spoločnosti alebo priamo makléri, ktoré tieto produkty predávajú.
a preto je na mieste pýtať sa na rady nejakých skúsených buď maklérov, investičných spoločností, pozerať obdobné relácie, ako investujeme, aby si títo investori začínajúci najmä dali veľmi veľký pozor na to, ako si vyskladajú toto investičné portfólio, aby nešli do zbytočne vysokého rizika, ale na druhej strane, aby nestrácali, alebo aby ich peniaze nestrácali hodnotu, aspoň teda, keď sa bavíme o inflácii. Mojím hosťom bol Martin Kubalik, finančný riaditeľ investičnej skupiny Proxenta. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Majte sa pekne a dovidenia.